semestri vlastne urobíme takú záverečnú prednášku z teoretickej fyziky. Budú to elementy, prvky štatistickej fyziky. Uvidíte len ktorú časť tej štatistickej fyziky budeme študovať, lebo je to veľmi široká oblasť štúdia a v svojej podstate, ako o chvíľu potom uvidíte, možno, že ešte dnes, áno, že celé to naše štúdium, to znamená štúdium fyzikálnych veličín, vlastne je založené na štatistických princípoch. To znamená, vy už ste aj v kvantovej mechanike o tom počuli a viete o tom, že keď máte niektorý lineárny hermitovský operátor, vlastná hodnota ktorého je merateľná fyzikálna veličina typu energia, hybnosť, povedzme a iné, tak sme sa tam učili, že túto vlastnú hodnotu vieme určiť len ako strednú hodnotu tohto operátora, ktorý pôsobí pod integrálom. Keď treba bude, si to ako si pripomenieme. Čiže o tých veciach už viete. Čiže statistickú fyziku vo všeobecnosti delíme na dve takéto podskupiny. To znamená klasická štatistická fyzika a kvantová štatistická fyzika. Klasická štatistická fyzika vznikla tak, kde si počnúc rokom 1860, okolo roku 60. Čiže zúčastnili sa na vytvorení štatistickej fyziky takíto vedci: Clausius, nemecký fyzik, potom bol to Maxwell, potom bol Boltzmann, a americký fyzik Gibbs. Čítajte Gibbs, nie Gibbs, ako niektorí čítajú, áno. Čiže keby sme mali ako si tak roky, kedy oni dali svoje prvé tieto, tak Clausius asi tak v roku 1859 až 62 dal tie svoje prvé predstavy. S týmito predstavami sa stretávate vo všeobecnej molekulárnej fyzike. Tam, keď chceme určiť, povedzme, tlak plynu na steny nádoby, tak nie sme schopní určiť rýchlosti jednotlivých molekúl V1, V2, je ich tam strašne veľa, ale hľadáme to, čo sa nazýva, nahradzujeme všetky tie individuálne rýchlosti niektorou spoločnou, ktorá sa tam nazývala stredná kvadratická rýchlosť. Čiže tam po prvýkrát, tak povediať, sa prejavili tieto štatistické metódy. Maxwell asi v rokoch 1860 a 65 dal svoje znamenité rozdelenie, Maxwellové rozdelenie. Ako uvidíte, základným našim poslaním bude určiť v jednotlivých typoch štatistickej fyziky rozdeľovaciu funkciu, alebo ako hovoríme, rozdelenie. Keď ho poznáme, potom budeme môcť určovať všetky fyzikálne makroskopické charakteristiky daného telesa, daného súboru, daného systému, ako hovoríme. Boltzmann svoje práce dal asi tak niekedy okolo 1868 až 71. A Gibbs asi tak 1875 až 78. Jeho fundamentálna práca, lebo málo kto poznal túto prácu, vyšla v roku 1902 a sa ukázalo, že vlastne svojím prístupom vlastne dostal presne tie isté výsledky, ktoré dostali nezávisle Maxwell a Boltzmann. No čo sa týka kvantovej štatistickej fyziky, tak vy viete,
už ste študovali kvantovú mechaniku, že kvantová mechanika samozrejme vznikla v rokoch 24, bola dokončená asi tak v roku 27, 28. Čiže samozrejme, že asi v týchto rokoch musela vzniknúť aj kvantová štatistická fyzika. Ukazuje sa, že máme dve kvantové štatistické fyziky, alebo keď budeme hovoriť dve rozdelenia kvantové v rámci štatistického prístupu. Bude to Bose-Einsteinová štatistická fyzika, alebo rozdelenie, čiže Bose, Einstein, čiže im patrí špecifické rozdelenie, áno. Bose, indický fyzik, Einstein, nemecký fyzik. Obidvaja prišli k týmto svojim záverom v roku 1924 a aplikovali túto štatistickú fyziku na častice, ktoré dnes nazývame bozóny. To znamená častice, ktoré sa vyznačujú celočíselným nulovým alebo celočíselným spínom. My sme do toho štatistické fyzike mali. Čiže je to štatistika pre častice s celočíselným spínom, no v jednotkách H, pamätáte si, H-trans. O rok neskôr taliansky fyzik Fermi a anglický fyzik Dirac, ktorého poznáte. Čiže tento roku 1925 a tento roku 1926 dali rozdeľovaciu funkciu alebo štatistiku pre fermióny. To znamená častice, ktoré sa vyznačujú poločíselným spínom. Tri polovice a tak ďalej. Ináč, keď sa pozrieme na tieto objekty, tak my dneska vieme, vychádzajúc z kvantovej mechaniky, že tieto objekty, áno, ktoré sa nazývajú fermióny, sú to látkové objekty typu elektrón, proton, neutrón a tak ďalej a tak ďalej. A tieto objekty, ktoré sa vyznačujú celočíselným alebo nulovým spinom, čiže bozóny, to sú kvanta tých polí. Kvanta polí, pomocou ktorých nastáva interakcia medzi týmito fermiónmi. Napríklad pre elektromagnetické pole je to fotón, pre gravitačné pole je to gravitón. A potom boli objavené ďalšie kvanta týchto polí. Čiže tak vyzerá ako si to časové rozvrstvenie, áno, týchto kvantových štatistík. Vlastne týchto štatistik, to znamená klasickej a kvantovej. Čím sa líši klasická od kvantovej? Samozrejme sami už podľa toho obdobia, kedy boli objavené tieto štatistiky, zrejme predpokladáte, že pojem spínu v klasickej fyzike neexistoval. Čiže tie častice, ktoré budeme študovať, tie štatistické súbory, ako sa hovorí, alebo systémy týchto častíc klasických, budeme predpokladať, že sú rozlíšiteľné. To znamená, nejakým spôsobom, keby ste z hľadiska klasickej fyziky študovali napríklad štatistický súbor elektrónov, a ešte raz hovorím, z hľadiska štatistickej fyziky, to znamená vtedy, keď nebola známa vlastnosť elektrónu spin, tak samozrejme vždy sa myslelo vtedy, že tie elektróny navzájom môžete rozlíšiť. To znamená, formálne môžete na nich, tak povediac, môžete ich číslovať a môžete ich v procese analýzy nejakým spôsobom rozlíšovať. Čiže klasická štatistika narába s
s rozlišiteľnými objektmi, jedincami. Kvantová fyzika, sme hovorili, je založená výsostne na úplnej totožnosti častíc daného typu. To znamená, v kvantovej štatistickej fyzike súhrn alebo súbor elektrónov sa vyznačuje tým, že nie sme schopní rozlíšiť týchto jedincov. Ničím. To neznamená, že tie jedince sa nemôžu líšiť v procese pohybu, v procese zrážok a podobne a podobne. To znamená, oni môžu sa líšiť čím? Môžu mať rozdielne rýchlosti, môžu mať rozdielnú polohu v priestore a podobne. Ale tú základnú charakteristiku, to znamená schopnosť ich nejakým spôsobom rozlišovať medzi sebou, tam nemáme. Čiže v kvantovej štatistickej fyzike tie častice sú úplne identické, alebo totožné. A už tento fakt, ako sami potom uvidíte, má svoje dôsledky, preto sme už budeme musieť samozrejme sledovať, o aké častice ide, po vzťahu k spinu, tak sa ukáže, že vlastnosť, táto charakteristika týchto častíc spin potom dáva aj celkom iné správanie sa takéhoto štatistického súboru a makroskopicky sa tiež toto navonok prejavuje. Najmä sa to prejavuje v takých kritických situáciách, napríklad pri nízkych teplotách. Tam už musíme zohľadňovať tieto vlastnosti. Z druhej strany, obidve štatistiky, či už klasická alebo kvantová, budú študované z dvoch hľadisk. My budeme študovať len tzv. Rovnovážne štatistické súbory. To znamená, budeme študovať rovnovážnu klasickú štatistickú fyziku a rovnovážnu kvantovú štatistickú fyziku. Čo to znamená? To znamená, že budeme študovať charakteristiky takéhoto štatistického súboru len vtedy, keď už budeme predpokladať, že došlo k tomu, čo sa nazýva rovnováha. Z hľadiska termodynamiky to znamená napríklad, že nastala tam rovnováha medzi daným telesom a okolím. To znamená, koľko dané teleso, povedzme, vyžarí týchto častíc do okolia. Toľko aj príjme. Čiže zafixujú sa, zastabilizujú sa parametre. Čiže len vtedy budete môcť určiť, pochopiteľne, také charakteristiky, ako je tlak daného plynu, alebo energiu, definíciu daného plynu a tak ďalej. To isté sa bude vzťahovať na kvantovú štatistiku. Čiže my budeme študovať aj tam štatistické súbory alebo systémy v rovnovážnych stavoch. To znamená, my nebudeme môcť, povedzme, študovať tlak alebo teplotu v tejto miestnosti tohto plynu, keď vojdeme, celú noc tu bolo otvorené okno, je tu zima, tak je jasné, že my potom nemôžeme tak povedať, že sa tu ustalil taký parameter ako je teplota. Lebo tam pri tom okne, odkiaľ ťahá samozrejme, tam je iná teplota ako tu a podobne a podobne. Čiže ten parameter tu v celom tom bude musieť byť, tak povediac, rovnaký, má byť výsledkom pochopiteľne celého toho pohybu, celých tých zrážok, tých atómov, molekúl v tomto priestore. Čiže takéto stavy, takéto prípady budeme študovať v rámci obidvoch štatistických fyzik alebo štatistik. Pochopiteľne, že existuje aj druhá časť, iná štatistická fyzika, či už klasická alebo kvantová, to znamená, bude existovať nerovnovážna štatistická fyzika. Ináč táto fyzika sa nazýva ešte kinetikou. Áno, to znamená nerovnovážna klasická kinetika alebo klasická kinetika a
a kvantová kinetika. Tieto nerovnovážne štatistické fyziky samozrejme narábajú s tým, že vznikajú tam prúdenia, vznikajú tam lokality s rozličnými vlastnosťami. Čiže aj tie parametre, ktoré budeme chcieť určovať v rôznych miestach, tak povediac, sú rozdielne. Čiže toto študovať nebudeme. Ale aby ste pochopili, že existuje aj táto časť štatistickej fyziky a nachádzajú sa metódy, samozrejme, určovania aj takýchto procesov, to znamená kinetiky. Tak toľko na úvod o našej štruktúre tej štatistickej fyziky. Ináč tam som vyvesil syllaby tohto predmetu. Na konci je udaná literatúra, ktorá je vám dostupná v našej knižnici. Čiže je to rozvrhnuté na 12 týždňov v tomto semestri. A máte tam uvedené, čo prípada na každú prednášku. Pochopiteľne, že za tie 2 hodiny akademické nevždy sa stihne presne splniť tento plán, že niekedy sa to bude trochu aj prekrývať. To znamená, že ten daný celok, ktorý je tam zaplánovaný, treba bude potom ukončiť na ďalšej prednáške. No, prečo musela vzniknúť štatistická fyzika? Prečo nestačili tie znamenité dynamické zákony pre jednotlivé častice, o ktorých sme hovorili vo všeobecnej fyzike, to znamená mechanike, v teoretickej mechanike, v elektrodynamike a podobne. Čiže zdalo by sa, áno, že keď máte niektorú časticu, tak podľa Newtonových zákonov vy ste schopní určiť, povedzme, máte časticu, ktorú si označíte I indexom, áno. To zrýchlenie tej častice samozrejme je vyvolané silou, ktorá pôsobí na túto časticu, delené hmotnosťou tejto častice. Ináč budeme predpokladať, že keď budete analyzovať daný štatistický súbor, systém, tak budeme predpokladať, že tie častice sú rovnakého typu, že je to homogénny súbor, to znamená, bude tu napríklad jednoatomový plyn, guľka, to znamená, hmotnosti toho budú rovnaké, alebo dvojatomový plyn, tá činka, o ktorej hovoríme, ale hmotnosť tohto bude zafixovaná pre každého jedinca, čiže preto tu na hmotnosť nedávam index. Dobre, to znamená, pre každú časticu, kde I nadobudú hodnoty od 1 a tak ďalej až po nejaké N, spravidla napríklad, keď budeme chcieť určovať štatistickú fyziku alebo parametre napríklad ideálneho plynu, tak my vieme, že za normálnych podmienok to číslo jedincov v 1 metri kubickom je veľmi veľké, tzv. Loschmidtové číslo. Pamätáte si to Loschmidtové číslo, čiže počet tých jedincov je 2,7 10 na 25 jedincov v metri kubickom. To znamená, správne by teda bolo z hľadiska klasickej dynamiky zapísať toľkoto takýchto rovníc. Pre každú časticu zvlášť takúto rovnicu. Čiže čo by teda bolo v tomto prípade poznať? Treba bolo vedieť silu, ktorá pôsobí na každú časticu zvlášť. A tak by sme mohli určiť pre túto časticu zrýchlenie. My vieme, že zrýchlenie to je nič iné ako derivácia rýchlosti I tej častice podľa času.
Čiže môžete zapísať túto rovnicu aj takto. Ale samotná rýchlosť, to je derivácia dráhy podľa času. Čiže máte ešte jednu rovnicu. Druhá derivácia i tej dráhy, i tej častice podľa času rovná sa tej istej rovnici. To znamená, sami vidíte, keď namiesto tejto rovnice zapíšeme tieto dve diferenciálne rovnice, keď chcete zistiť dynamické veličiny, to znamená veličiny, ktoré vyjadrujú pohyb alebo opisujú pohyb tejto častice, tak sú to tieto veličiny. Treba bude určiť rýchlosť v každom časovom okamihu a dráhu v každom časovom okamihu. Čiže ak budeme predpokladať, že je nám známe zrýchlenie, to znamená, sú známe tieto veličiny, to znamená, pravá strana je nám známa, tak z tejto veličiny budeme môcť určiť samozrejme rýchlosť, ktorá sa bude rovnať. Začiatočná rýchlosť i tej častice. A tu budete mať táto veličina, čiže AIT krát čas T. Z mechaniky toto vieme. Čiže ak budeme chcieť integrovať túto diferenciálnu rovnicu, treba bude vedieť, koľko, prosím vás, vidíte, i začiatočných hodnot rýchlosti. A tieto začiatočné hodnoty budeme musieť nejakým spôsobom určovať len experimentálne, pozorovanie. Čiže sami vidíte, že na určenie rýchlosti v danom časovom okamihu i tej častice treba poznať začiatočnú rýchlosť. A tých rovníc bude koľko? N takýchto rovníc, čiže treba bude vedieť N začiatočných rýchlostí, ktoré sa merajú experimentálne. A v tejto rovnici budete môcť určiť dráhu, ktorá sa bude rovnať R0IT, znovu konštanta, a tu budete mať V0I krát T plus AI T na druhu lomené dvomi. To sú známe klasické výrazy pre rýchlosť a dráhu. Čiže sami vidíte, že treba bude vedieť, koľko N začiatočných rýchlostí a N začiatočných poloh, súradníc daného bodu. A teraz sami vidíte, že keď povedzme budete študovať len zákony ideálneho plynu v 1 metri kubickom, tak treba bude poznať toľkoto rýchlosti a ešte toľkoto začiatočných rýchlosti, toľkoto začiatočných súradníc. A toto všetko treba samozrejme určiť pozorovaním, experimentálne. A teraz je jasné, že keby sme chceli samozrejme túto úlohu riešiť, tak je to neprevediteľné z dvoch dôvodov. Najprv z hľadiska určovania tých začiatočných polôh a začiatočných rýchlostí. Tak je jasné, že keby ste teraz dali každému jedincovi jedného pozorovateľa, by ste priradili každej častici, to znamená, on keby bol schopný samozrejme určiť obidva parametre naraz, tak tu by ste museli dať k tomu metru kubickému toľkoto pozorovateľov. Samozrejme, toľko pozorovateľov na Zemi zrejme od čias jej existencie nebolo, a po druhé, samozrejme, by sa tu nezmestili okolo tohto. Čiže, samozrejme, skúmanie, rozumiete, vlastnosti tohto ideálneho plynu, mám na mysli základných stavových veličín, napríklad tlaku, objemu, teploty a tak ďalej, energie, takéhoto statistického súboru, nie je možné z týchto dôvodov praktických. To je po prvé. Po druhé, keby ste mali riešiť tieto diferenciálne rovnice na počítačoch, tak samozrejme počítač by musel urobiť koľko? 2N takýchto
operácií. To znamená, jednu na výpočet rýchlosti a druhú na výpočet dráh, súradnic. Tak je jasné, že ani moderné, jedným slovom počítače, super počítače, áno, by neboli schopní zvládnuť túto situáciu, no v rozumnom čase. Lebo čo je nám z toho, keby my sme teraz určili, rozumiete, ale o chvíľu, pretože sa to tam všetko pohybuje, melie, zráža a tak ďalej, na chvíľu by treba bolo tú istú úlohu riešiť ďalej, keby ste chceli, tak povediac, určiť reálnu dráhu každého jedinca. Čiže už tieto fakty vedú k tomu, alebo viedli k tomu, že samozrejme určiť základné charakteristiky daného telesa, daného súboru, takýmto spôsobom nebudeme môcť, to znamená dynamickým spôsobom sa nedajú robiť. Keď sa dobre pamätáte, keď sa určuje tlak v nádobe, áno, tak tam sa určoval tlak takto, že treba bude určiť strednú tlakovú sílu nejakú, pôsobiacu na stenu tejto nádoby, na nejakú plochu. Tak keď si pamätáte, tam sme dostávali, povedzme, mali ste N častíc v tej nádobe, predpokladali sme, že v y, z smere sa pohybuje presne tretina z tohto, tak my sme tam dostali v procese výpočtu tejto sily, niektorú spriemernenú silu, iným slovom, dostali sme tam takéto veličiny, V1 na druhu, V2 na druhu, prípadne tu mohlo byť, povedzme, N1 krát V1 na druhu, to znamená, našlo sa N1 častíc s danou rýchlosťou V1. N2, V2 na druhu a tak ďalej. Ja píšem bez tých N1, N2, plus a tak ďalej, plus mali ste tam Vn šiarkov na druhu a tu menovateľi ste dali N šiarkov, kde N šiarkov, povedzme, je tretina, lebo sledujem vo smere osy X napríklad. Tak je jasné, že túto veličinu vypočítať my nie sme schopní, lebo by sme museli poznať čo? Hodnotu, okamžitú hodnotu týchto rýchlostí. No tak sa urobilo takto, že túto veličinu samozrejme nazvali strednou kvadratickou rýchlosťou. Čiže naraz, rozumiete, ten bohatý informačný, tak povediac, náboj, ktorý tam bol v týchto jedincoch, naraz sme, jedným slovom, zjednodušili tým, že všetkým sme pripísali rovnakú rýchlosť, strednú kvadratickú rýchlosť. Čiže tu sa, vidíte, vyskytujú tieto prvé prvky štatistických prístupov. Toto sa urobilo na prvých začiatkoch, čiže Clausiusov prístup bol takýto. Až potom neskôr Maxwellovi a tak ďalej Boltzonovi sa podarilo ukázať, že keď chceme predsa určiť, ako sú tie častice rozdelené podľa rýchlosti, tak treba nejakým iným spôsobom k tomu pristupovať. A oni objavili to rozdelenie, ten zákon, ktorý ukázal, ako sú tie častice rozdelené podľa rýchlosti. To je ten zákon, ktorý nesie meno Maxwellov-Boltzmannov zákon rozdelenia rýchlosti. Čiže v svojej podstate sami vidíte, že treba bude využiť nejaký taký nový spôsob, ako nezohľadňovať, vidíte, dynamiku týchto jedincov, ako bez znalosti tohto dostať tie makroskopické stavové veličiny. Čiže ukázalo sa, že jedinec, keď máte dvoch jedincov, tak ste schopní tú dynamiku, tak povedať, sledovať. Ale už máte veľký súbor, veľký súhrn týchto častíc, tak už musíte
pristupovať iným spôsobom. Naraz sa zistí, že tie zákony, ktoré sa tam realizujú, už nemajú takýto dynamický, jednoznačný charakter, ale tie zákony už majú charakter štatistický, keď chcete, pravdepodobnostný. V kvantovej mechanike sme hovorili, že nielen súbor kvantových častíc má štatistické správanie, to znamená pravdepodobnosť správanie, ale aj jedinec v kvantovej mechanike sa vyznačuje pravdepodobnostným správaním. Čiže toto je to novum kvantovej fyzike. To nie je štatistika, alebo štatistická fyzika, nie je prejavom len veľkého kolektívu, ale aj u jedincov sa to realizuje. Preto je jasné, že nejakým spôsobom budeme musieť tieto pravdepodobnostné prvky zamontovať do nášho prístupu, do hľadania tých rozdelení, o ktorých hovoríme. Preto bude dobre, samozrejme, keď si zavedieme niektoré základné pojmy z teórie pravdepodobnosti a ukážeme, ako zadefinujeme pravdepodobnosť niektorého stavu a tak ďalej. A ako z toho, čo nájdeme v rámci pravdepodobnostného prístupu, potom dokážeme dostať tú informáciu, ktorú by sme chceli získať. To znamená, ako budeme môcť určovať tie makroskopické veličiny, tie stavové veličiny. My už dopredu cítime, že zrejme tie veličiny budú vystupovať ako stredné hodnoty. Lebo žiadna fyzikálna veličina v tomto našom fyzikálnom svete nám nie je daná a priori. Nikto nám nepovedal, čomu sa ona rovná. Jediné, čo môžeme urobiť, tak to je spôsob merania tejto fyzikálnej veličiny. No ale merať nemôžete len raz a povedať, je to táto hodnota, pri jednom meraní musíte merať veľakrát. A ukazuje sa, že tým presnejšie určite túto veličinu, čím viacej budete robiť tých meraní. Tak tá pravdepodobnosť, o ktorej chvíľu chceme hovoriť, samozrejme, tá bola priamo, tak povediac, odvodzovaná aj z toho procesu merania. Uvidíte, ako zadefinujeme tú pravdepodobnosť. Čiže v procese merania, keď dobre si pamätáte, zrejme ste to robili v úvodnom predmete, sa merá spravila tá veličina, ktorá sa nazýva stredná hodnota danej veličiny. Stredná hodnota. A tam sa objavia niektoré prvky, pomocou ktorých budeme môcť zaviesť pravdepodobnosť danej fyzikálnej veličiny. Čiže ešte raz hovorím, zrejme my nemôžeme sa dozvedieť povedzme o dĺžke tohto stola ináč ako meraním. To znamená, to, čo sa bude nazývať dĺžkou stola, bude niektorá stredná hodnota, ktorá bude získaná v procese veľkého počtu meraní danej dĺžky. Samozrejme, my sme už tak zvyknutí na to, že máme meter, to znamená etalon dĺžky, áno, zmeráme raz a hovoríme, toto je presná hodnota tohto stola. Tak to nie je v živote. To by bolo merať veľmi dlho. Čiže v ďalšom, o tom, čo sme tu hovorili, zrejme budeme narábať s veľkými štatistickými systémami alebo súbormi. Niektorí autori používajú súbor, niektorí používajú systém, lebo v úlohe systému môže byť aj jeden jedinec, rozumiete, môže byť vystup ako systém. Ja najčastejšie budem používať statistický súbor. Niekedy budem systém, jedným slovom, niekedy budem používať
teleso, súhrn a tak ďalej. Budú to všetko ekvivalentné pojmy. Čiže čo budeme žiadať od tých veličín, ktoré budeme chcieť merať? Aby tieto veličiny boli v procese merania, aby tie merania boli nezávislé. To znamená, aby to, keď zmeráme teraz túto dĺžku tohto stola, nijak nevplyvalo na výsledok pri druhom meraní, pri treťom meraní, štvrtom meraní a podobne. Čiže tomu budeme hovoriť, že tu budú samozrejme nezávislé javy, nezávislé meranie, nezávislé veličiny. Potom uvidíme, ako sa tieto výsledky, ktoré dostaneme, dajú aplikovať reálne na konkrétny štatistický súbor, povedzme ideálneho plynu, reálneho plynu. A potom to preniesieme nielen na plyny, ale aj na niektoré iné objekty, ako tuhé látky, povedzme teleso v magnetickom, elektrickom poli a podobne. Čiže zapíšte si, elementy teórie pravdepodobnosti. Ale chcem zdôrazniť, že ukážeme si toto na meraní niektorej fyzikálnej veličiny. Tú fyzikálnu veličinu, ktorú budeme merať, budeme označiť, povedzme, X. To X môže znamenať čokoľvek, napríklad dĺžka stola. Môže to byť energia daného plynu, môže to byť rýchlosť daného plynu, môže to byť zložka rýchlosti, môže to byť čokoľvek, iným slovom, moment hybnosti a podobne a podobne. Čiže pod tým symbolom X budeme rozumieť ľubovoľnú fyzikálnu veličinu. Spravidla, samozrejme, je to veličina makroskopická. To znamená veličina, ktorá charakterizuje makroskopické parametre daného štatistického súboru. Je jasné, že tie súbory skutočne sú mnohoprvkové, mnohočasticové. Tu sme ukázali obyčajný ideálny plyn, áno, za normálnych podmienok. Sme hovorili tých jedincov, tých molekúl či atomov, je tam radové 10 na 25. Keby ste zobrali tuhú látku, ktorá je približne o 1000-krát hustejšia, napríklad voda, železo a tak ďalej, tak tých jedincov tam bude radové 10 na 28. Keby ste zobrali, povedzme, niektorý átom, čo ja viem, tam železa a tak ďalej, tak treba, a chceli by ste vedieť, koľko je tam elektrónov, tak pochopíte, že tých elektrónov ešte treba ukázať, koľko je elektrónov, obale tých elektrónov. Spravidla, keď sa toto berie, nás bude zaujímať zrejme len ten valenčný, jeden posledný niektorý z tých elektrónov. Takže ono sa môže stotožňovať, povedzme, s počtom atómov v danom súbore. Čiže sami vidíte, že tie počty, tie štatistické súbory budú veľmi, tak povediac, obsiahle, to znamená, budú rádové 10 na 25, 10 na 28, v niektorých prípadoch, povedzme, trochu menej 10 na 22, ale aj tak sú to hromadné počty týchto častíc. Čiže zrovna takýto súbor potom je schopný dať túto charakteristiku makroskopickú bez toho, že by sme študovali dynamiku každého jedinca, ktorý tvorí tento štatistický súbor. Čiže túto veličinu, keď budeme chcieť určiť, tak my ju môžeme určiť len takto. Zmeráte raz, získate nejakú hodnotu x1. Napríklad dĺžku stola, ja už neviem koľko, povedzme 1,5 m, tak ste zmerali 1,51. A meráte viackrát. Môže nastať situácia taká, že táto hodnota sa vám vyskytne n1 krát. Čiže početnosť danej veličiny je n1. To znamená, pri prvom meraní ste namerali x1, potom pri 7 x1, v
tej istej hodnoty a tak ďalej. Čiže to N1 nám ukazuje početnosť danej veličiny, výskytu danej veličiny. Pri inom niektorom meraní vyskytne sa táto veličina a dáva hodnotu x2. A početnosť tejto veličiny je N2 a tak ďalej. Budete robiť, povedzme, malé N meraní, čiže posledné, čo ste robili NT meranie, áno, hodnota bola xn a početnosť tejto veličiny bola n s indexom n. A celkový počet meraní bol n a v tomto prípade túto veličinu budeme nazývať strednou hodnotou danej fyzikálnej veličiny. Tak sa označuje, my aj tak budeme označovať. V niektorej literatúre aj takto sa táto hodnota označuje. Takto. V niektorej literatúre aj tak sa to označuje mx. Jedným slovom, rôzne označenia, najmä matematici tak to označujú. My budeme používať toto označenie, kde n, naše n, sa rovná súčtu týchto početností plus n s indexom n. N s indexom n. Čiže keď urobíte tak, že vydelíte každý člen tým n, x1 plus n2, n, x2 plus a tak ďalej, n it lomené n krát x it plus a tak ďalej, plus n s indexom n lomené n krát xn. Zrovna vidíte tieto veličiny, jednotlivé veličiny, tieto podiely n1 ku celkovému počtu budeme nazývať jak raz pravdepodobnosť výskytu danej hodnoty. Čiže napríklad podiel n1 ku n budeme označovať v s indexom 1. Čiže samozrejme toto sa bude nazývať pravdepodobnosť výskytu čoho ale? Veličiny x1. To znamená pravdepodobnosť toho, že hodnota x1, tých 1,51 metra, áno, sa vyskytne s takouto pravdepodobnosťou. Sami vidíte, že tá veličina je menšia ako čo? Ako jednotka. Analogicky pre druhý prípad IT prípad bude takýto NI u N. Chcem vás ale upozorniť, že správne by sme mali tu u týchto početností písať v zátvorke tú veličinu, ktorú sme merali. Je to funkcia čoho? Toho x1. To je funkcia xi a tak ďalej. Toto nebudeme robiť, ale sami viete, že zrejme tá veličina sa bude meniť. No napríklad, keby ste hádzali mincu, minca na dve strany, znak a čo to tam je? Panna. Áno? Tak je jasné, že keď hádžete, čo môže spadnúť? Buď jedno, alebo druhé. Niektorí majstri sú takí, keď hrajú tie hry, áno, je schopný hodiť, povedzme, 10 krát hádže a 8 krát mu vypadne to, čo potrebuje, povedzme, panna. A len 2 krát toto. Čiže pravdepodobnosť potom vyzerá tak, že jednej z tej veličiny bude 8 desatín, a druhé bude len 2 desatiny. Čiže sami vidíte, že tie pravdepodobnosti sú rozdielne. Lenže sa ukazuje, ak chcete zafixovať, aby tá veličina už sa viacej nemenila, tak treba robiť veľmi veľa takýchto vrhov. Napríklad urobíte 1000 vrhov. Potom zistíte, že panna sa vyskytla 502 krát a ten zvyšok 498 krát. Ale podiely už sú blízke k čomu? K jednej polovici. A keby ste robili 1 000 000 krát až do nekonečna, samozrejme zistíte presne, že pravdepodobnosť toho, že vypadne jedno, alebo druhé, bude presne 1/2. Preto zafixovať, rozumiete, túto veličinu ako číslo, ako hodnotu, budeme môcť len tak, že budeme hľadať limitu tohto tu, zoberiem ako vzor IT-ho člena, pri tom, že n bude smerovať k čomu? K nekonečnu. Čiže toto, čo sa tu nazýva
pravdepodobnosť, áno, bude definovaná takto. Limita, ak n smeruje k nekonečnému podielu ni ku n. Ni ku n. Zdôrazňujem ešte raz, tieto veličiny sú funkciami toho xi. Ale hovorím, pre veľmi veľkom n, tá veličina už sa zafixuje. Už bude, keď máte konečný počet, tá veličina sa bude meniť, ale na konci sa zafixuje. To isté, keď máte tú kocku vrhaciu, áno, s 6 stranami, keď je dobre, jedným slovom, urobené homogénne, že nie sú tam podvody, to znamená, nie je urobené tak, aby ťažisko bolo k niektorej strane, tak, aby vypadovala táto strana, tak je jasné, že pravdivo toho, že sa objaví jednotka alebo dvojka, tak ďalej, pri veľmi veľkom počte, vo všetkých prípadoch bude 1/6. Čiže takto budeme definovať tú pravdepodobnosť. Čiže je to, tak povediac, frekvenčná charakteristika pravdepodobnosti. Existujú aj druhé pravdepodobnosti. Napríklad, ešte som nedokončil, i druhé pravdepodobnosti, potom uvidíme, že napríklad my nebudeme musieť sledovať, jedným slovom, každú časticu v tom zmysle, že akú hodnotu nadobudla a tak ďalej. My budeme sledovať takto napríklad. V danom objeme si vyčleníme menší objem. A teraz budeme sledovať, aká bude práve z toho, že častica dopadne do tohto malého objemu z celého možného objemu. Tak sa ukazuje, že tu pravdivo budeme môcť definovať aj trochu inač. Ako podiel čoho? Toho malého objemu ku celkovému objemu. Ak bude podiel plošný útvar, to tu bude podiel malej plošky vyčlenenej ku veľkej ploche. Medzi iným, áno, na tomto princípe sú založené metódy výpočtu zložitejších javov. Napríklad existuje tzv. Metóda Monte Carlo sa nazýva, to znamená metóda, ktorá sa zrejme realizuje u tých hracích týchto automatov, jak sa to nazýva toto, u rulety, áno, odtiaľ to pochádza z tohto mesta, áno. A ukazuje sa, že takýto abstraktný, rozumiete, abstraktná definícia pravdepodobnosti často samozrejme vystihuje celú tú situáciu. Najmä sa to využíva metóda Monte Carlo v zložitých, jedným slovom, procesoch pri zrážke elementárnych častíc. Tam sa približne modelujú tieto veci. Medzi iným, takýmito spôsobmi, to znamená, týmito veličinami sa dajú určiť rôzne veličiny, integrály a podobne a podobne. Je to nie je ako si len taká si náhoda rozhodnutia, ale zrejme tá zákonitosť nejakým spôsobom sa odzrkadľuje v týchto procesoch aj v tejto podobe. Čiže tá stredná hodnota, a tú strednú hodnotu potom na konci budeme interpretovať ako reálna dĺžka daného stola, ako reálny tlak v danom plyne, ako reálna rýchlosť, rozumiete, a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto